Takže čaute ľudia, ja vás vítam na nového videa dneska. Tu sme opäť a zase Brawl Starsu. Dneska to je niečo iné z môjho kanála a je to push. A môžeme sa pozrieť niečo do shopu, že či nie. Takže za 12 € stojí 110 gemov, to asi nie dneska. Takže tu máme, že Stellar Shelly za 149 gemov. A 50. A na to ja nemám peniaze však. Tak nič. A máme tu Sheriff Shelly, čo si kupovať nebudem, lebo proste neviem, proste už mám tu Squad Buster, síce to má každý, ale je to mythic skin a toto je iba nejaký len tak, takže tak. Alebo Boomer Dynamite. To si možno v priebehu dnešného videa kúpime a môžeme si to rovno aj kúpiť podľa mňa. Takže jo, ideme kúpiť. Takže tak no. A máme nový skin, jej kámo. Krása, máme nový OG skin. Krása. A no, to nemáme. Jo, krása. A môžeme začať push. Clancyho. Takže môžeme ísť na to. Takže prvá hra, ideme na to. A náš ľudia napíšte do komentárov, ako sa máte, lebo ja som celkom dobré. Kúpil som toho Clancyho, takže uvidíme, aký budem. Ale na to, kámo. Ty kokos, damage má slabý ináč. Až preto, že ho mám na hnutke. Kámo, toto je ten mythic brawler ináč. Nice, kámo, nice. Asi, že nice, kámo, dosť dobrá ona je ten brawler, ináč neviem klamať. Zabijeme tyka, yes, kámo. Dobre, krása. Máme už nový level. Ja preto, či nie. Ne, kámo, prosím. Nechajte ma žiť. Fúha, ty kokos. Akože asi pre ten game som mal stará na to, ale okej, nevadí. A môžeme ísť znovu zabíjať, kámo. To je Bill. Dobre, kill. Krása, kill. Máme. A dobre, ďalší kill. Dobre, krása, kámo. Krásne. Prvá výhra za Clancyho. Yes, kámo, krása. Si povedať, že krásne. A ináč sa trocha updateiť, lebo mám koní na to. Takže tak. Hej, nehackujem, nebojte sa. Tak dnes sa po-upgradeiť a no, môžeme ísť na to upgradeiť asi. Clancy je podľa mňa dobrý brawler, takže nerobí mi to problém ho upgradeiť. Keď máme ho na 6, to stačí. Môžeme ísť na to. Na ďalšiu hru. Guys, yes. A keď teraz po tej hre Clancy sa mi zdá byť taký trocha slabý. Nebudem klamať, ale asi pretože ho mal na jednotke. Je to mythic brawler. Kúpil som ho za kredíci. No tak máme mythicla. Takže akože dobre podľa mňa. Takže tak no. Karl, nechaj ma. Nechaj ma, prosím. Nechaj ma. Dobrý, prosím. Prosím, Daryl. Buď dobrý. Nie, kamo, nie, prosím, nie. Nie, Daryl. Aspoň vidíte, aký je slabý dom. Hej, takže je dosť slabý tento Clancy. Ja si myslím, akože niektorí hovoria, že je to výborný brawler, ale ja si to nemyslím. Podľa mňa to je úplne ešte, to je horšie ako neviem čo. Ja neviem, proste neviem. Nevyzerá to moc dobre, akože keď mám reálne povedať. Lebo kam ten damage je že hroza. Ten damage, to je že
To je horšie ako hroza. To je horšie ako hroza. Ten damage čo dáva. A pozri, jaký malý damage dáva. Že je to podceňovaný brawler a podľa mňa ne. Podľa mňa to je slabý brawler. Si myslím, že to je slabý brawler, lebo ak sa pozrite na jeho staty, tak akože taký malý damage. Takže akože podstate crazy tento SpongeBob, tento krab, neviem, či by som si kúpil. Dobre, dobre, už som sa bal. Už som sa reálne postaral, že ho dnes zabijem. Sice to je moja niekoľka, asi tretia hra, ale stačí mi. Fúha. Dobre, kill, krása. A máme ďalší. Takže poď. Musíme vyhrať, kamo. Toto už nie je šanca, aby sme prehrali ináč. Jo, kamo. Kamo Clancy je taký zatiaľ. Moc ma nepresvedčil, no. Keď ma reálne povedať, že máme... Yes, kamo. Dobre. OK, kamo. Dobre. Zatiaľ akože ide to nejako, ale... Neviem, no. Je to také chabé. Není moc silný. Uvidíme, že potom, ale... Akože ja si myslím, že toto nemá moc. Nemá to moc také, že... Nemá to moc také, neviem, asi nie je to moc dobrý brawler, nevyzerá to. Moc dobrý brawler byť. Super, Bell mi zobrala môj... Nie, prosím, nie, prosím, nie. Dobre, to musím zabiť. Nie, prosím, nie. Jak? Kámo, jak? Rank 9, kámo. Hovorte si, že to je moja vina, ale reálne ten brawler, ja som klikal a ten brawler je proste zlý. Reálne Barry je 1000-krát lepší ako tento. Barry, chápeš? Barry je 1000-krát lepší. To je úplne na hovno brawler. Úplne. Kámo, na hovno. Kámo, vidíte, koľko jedna česká, to ani Piper by toľko netrvalo. Nie, tak dobre, idem preč. Tak to je Ricky, Šelina, to je Ricky. Dobre, dal som to. Nie. Dobre. Som ešte na nízkych troch, to má ešte 4 a má to damage úplne hrozné. A má ho na 6, to nie je, že proste, neviem, nie je to dobrý. Nie je to dobrý brawler. Ideme, skúsime, akože asi sa zabijem, ale to je jedno. Hej, to sa zabijem. Dobre, musíme ísť stať auto proste. Yes, kámo, dobré. Toto bude bez tak nejaká finta, bude toto. Nej. Fú, tak nič. Prehrali sme ináč, prehrali sme. To je to, čo robím. Easy. Come on, easy, kámo. Easy, kámo. Proste, yes, kámo. Mám na tier 4. Ale kámo, úplne, že easy. To je nový brawl. Za hodinu je nový. Zvedavý, čo bude za nový brawl pass. Ale asi viem, čo bude nový. Asi neviem. Kámo, mal som 2000 na Sandy. A reálne, teraz má 635 kvôli hentomu. S prostom brawlerovi, no nič. Tak nič. Okay, nevadí. Idem solo ešte. A potom si môžeme dať 3v3. A ozvám sa vám, toto je asi posledná hra. A potom sa vám ozvem, keď budem mať tier 10, tier 15, asi tak, alebo tam nejak. Keď nahrám. A jo, asi tak.
Zatiaľ, čo vidím, tak je to slabý brawler. Napíšte mi do komentáru, že čo hovoríte, ale ja vidím v ňom slabý brawler. Proste to je všetko, čo vidím. Čo, kámo? To je, čo vidím. Slabý brawler. Tak nič, tak sme umreli. Dobre, tak to sme nezandali moc. Nie. Tam je ďalší. Nani. Ne. Ne, prosím, ne. Yes, kamo, dobre. Kamo, to medvedia nezabijeme. What in the hell? Gemy sú tam, no nevadí. Preto idem, už mám predsa len 6 tých gemov. Easy. No, tá superka je jedine to, čo dobre má. A jo. Epic máme. No, nejaký spray pekný. Asi, neviem. Mám 10 000, kamo, sa. A ozvem sa vám, keď budem na tiere asi že 15. Takže ľudia, ideme kúpiť gadžetku na tohto tu našho krasovca. Volá sa Clancy, takže krab svojho SpongeBoba. Ideme si kúpiť, že vraj toto je lepšie na ňom, takže ideme si kúpiť túto gadžetku. Povedzte mi to v komentároch, ale že vraj toto je lepšie, takže ideme si to kúpiť. Jej! A snáď budeme mať lepšieho brawlera. Pošnul som ho na tier 140. A môjim cieľom je dať rank 30, neviem, či sa mi to podarí, možno rank 20-15, takže uvidíme, dokiaľ to pušneme. Poďme na to, prvá hra s gadžetkou. Je boj. Takže ak vás bavia takéto puše, dávajte tu lajky, odbery, aby som videl a komentáre, že vás toto baví a že má to nejaký zmysel robiť. Jo. Takže aktivujeme, aha, to je gadžetka, ok. Dobre, ok, pochopil som, čo je tá gadžetka, yes. Ale už som trocha sa naučil za to Clancyho hrať a už to je také lepšie už. Ľudia, ja nenávidím týchto ľudí, nenávidím. Kamo, ľudia, to je taký... ja nenávidím týchto ľudí, nenávidím. Kamo, keď prehráme, Brawl Stars mi dáva naspäť trofička, kvôli tomuto sprostému jebnutému kurva jebnutému hráčovi. Mne tak... Kamo! Bro! Rob niečo! Ešte tak... Ach joj! To prele, ani sa nečudujem, že prehrávam, keď tak to... Ach joj! Kamo, mám taký koko to je. Kamo, aj... Čo za to nedávajú reporty? By som mu dal report hneď. Kokosovi jednému sprostému, drbnutému. Kamo, keď dá play game, mňa jebne. Mňa reálne jebne. Keď dá play game. Kamo, tak nenávidím. Toto je také trapné, hnusné. Dosť dobrý, strašne dobrý podľa mňa. Akože keď ho máš úplne na maxe, jak toto, tak je dosť dobrý. Keď úplne začínaš s ním, tak je na hovno, ale keď začínaš na tom leveli úplne najhoršom, tak je to úplne na hovno, ale keď sa na tom najlepšom, tak dáš skillov, ako vidíš. Kamo, má som iknúť, alebo čo? Kamo, to reálne bot mohol za neho hrať, to by bolo lepšie. Reálne bot by bol, ten ten bot by bol lepší, aby hral za neho. Reálne jebnutý bot by bol lepší ako to. Žltý dolár.
Ale reálne, žltý bol by lepší reálne bod ako on. Reálne bod je lepší ako on, podľa mňa. Bod. Podľa mňa bod je lepší ako on, reálne. Teraz ti nerobíš srandu, kámo. Bod je lepší. Bod je na 100% lepší, kámo. S tým som si istý, na 100% istý, že je lepší. Nie! Čo? OK. OK, čakaj. Nie. Dobre. Hrali sme niečo? Hrali sme? Dobre. OK. Yes. Easy, kámo. Koľko som dal kilov? A 6 kilov. Opäť star player. Je to dobrý brawler. Je to dobrý brawler, no. Ale kam ten Drakon má tak sral, ja tak nenávidím tých ľudí, čo robia toto. Keď vieš, že robíš, tak že vlastne my sme boli o jedného menej. A po tejto hre pôjdem zasa pušnúť na nejakých rank proste. Nie. Fú. Prečo hovorím nie, lebo nech sa aby stáli, aby som tam bol ešte jeden. Ale Brawl Stars sú takí griferi úplnej. Proste griferi. To nenávidím. To fakt nenávidím, kámo. To je najhoršia vec. Ne, kámo, prosím. Nie! Ne, kamo, ne. Fú. Myslím, že prídem o všetko. Fúha. Dobre. Takto, tuto. A dobre, ideme. Nie, ja som sprostý. Teraz nezabí sa. Ten Kerim. To bolo na hovno. Trošku doznem. OK, tak nič, no. Niekedy nám budúce. No, vyhráme to, mám taký pocit. Keď toho Kerima nezabije. Aj keď... Nie! Prosím! Ja som už myslel, že vyhráme. Reálne fucking myslel, že vyhráme. No to ja nezobrala, lebo Clancy je moc OP. Clancy je proste OP, kámo. Keď ho máš takto na max, tak je OP proste. Je OP, kámo. Mám týchto. Clancy je OP a nedá sa s tým nič urobiť proste. Zase 7 kg. Proste je OP. Kámo, Clancy je OP. Nemôžeš s tým nič spraviť, kámo. OK, takže túto poslednú hru a pojdeme ešte pusnúť na nejaký proste dobrý rank. Plán Game Grab a Wipeout sú na Clancyho tie najlepšie mapy, čo môžu byť na Clancyho. Takže keď hráte Game Grab a Wipeout, tak Clancy je presne pre vás. Takže tak, a môžeme ísť na to. Jej! A ten Drakon mal vtedy tak sral, kámo. Tak hrozne sral. Come on. Hej! Nezabíjajte ma, dostanete na hubu. Už ste dostali do klece, ale keď si opäť. Poď. Krása. Nie, to bola najhoršia ultina, čo som mohol... Nie! Nevadí snáď. Nie. Sme prehraté. Poď, zabij!
Prestaň, kurva. Už pochybujem, že ho dám na 30, aj keď mám. Tak poď, no. Tak teba si tu podám. Už! Dobre. Nie, prosím. Reálne. Dobre, tak nic. A uvidíme sa, keď budeme na 15. Takže ľudia, teraz už máme tier 19 v týchto veciach. Ale máme tier 19 na Clash a ideme ho pušnúť na tier 20. Let's go, bro, my man. Trofeje. Toto zároveň na prvé video. Ja Dobre, tak to vyzerá celkom hovno. Kámo, tá MSka tu je celkom, keď hrám Clash Sim, tak je celkom hovno. To akože nesamím. Teraz myslím na ďalej. Poď pomôcť, ne? Poď mi pomôcť, ne? Aspoň, že sa pomôcť. Tá MSka je na to dobrá, akože. Dneska je dosť, takže úplne. To je hodně nice. Ale to se musí změnit. Dobre, tak. Už som zapálil. Nevadí. Ale trebalo by to vyhrať z vole. Nebudem nič, kámo. Dobre, vyhrali sme, no. Krásne, kámo. Už len pár trofejí. A proste sme besty, kámo. Už len, presne. Už len, kámo. Asi, počkej, nie je jedna hra, či nie? Kámo, jedna hra, keď vyhráme. Tak, máme tier 20. Je možné, že to je posledná hra, kámo. Je možné, že toto bude posledná hra. Ak ju vyhráme, samozrejme. Ak ju nevyhráme, tak je to dobré na piču. Asi tak, no. Franky. Poď, Franky. Najhoršia smrť, kámo, čo ma mohla toto pojebať. Super. Nezačalo to najlepšie. A poď, zabijme ho Edgara, vybavené bude. Tak, krásne. Tak to sa mi to líbi. Počkej, no. Edgar. Na čo? Dávajte pozor.
Yes, krásně. Ještě Shelly Banditu. Ten náš karečíským podle mě nás v celom Brawl Stars teraz. Já si myslím. Náš karečíským. On podle mě na 100% to je náš karečíským. Krásně. Toto utinu. Tak. Bandit Shelly je v rici. Tak, krásně. Dobré. Krásně. Krásně. No, tak toto není až taky pěkné. To je dost. Dáme klauna. Tuto Edgara vedeme. A je, kámo. Star player, kámo, 6 kg mostek dám si, jasný. A máme to tu. Konec videa a hlavně máme tier 20 na Brawlerovi Clancy. Ak sa vám páčilo toto video, nezabudnite dať like, odber, shareovať a dávať komenty, kámo. Dajte do komentov, že nice, kámo. Že som dal tier 20. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ čus.